Naučil ma to život, pretože chcel som to robiť. Nikdy doma sme nechovali ovce, začal som to sám, do svojej vôle. Venujem sa tomu naďalej, keď to je fakt ťažká práca. Vždycky mám z toho dobrý pocit, keď sa mi podarí dostať bližšie a mať možnosť čo najdlhšie tie zvieratá pozorovať tak, aby o mne nevedeli, aby som ich nerušil svojou prítomnosťou. Medveďa treba vnímať ako nejaký symbol divočiny. Medveď je zviera, ktoré demonstruje, že tie podmienky, tá príroda je tu ešte zachovala. Čo sa týka ich výchovy a toho vzťahu k tej prírode, tak sa snažím, aby z nich vyrástli ľudia, ktorí budú si vážiť prírodu, pretože keď stratíme zem pod nohami, tak stratíme vlastne všetko. Nikde inde, v žiadnych knihách, na žiadnej univerzite sa človek nemôže dozvedieť o fungovaní, o zákonitostiach prírody ako práve v chránených územiach.